Zvieratka v lese sa dohodnú, že prestanú znečisťovať les. Rozhodnú sa postaviť si kadibúdku. Hneď prvý deň je však kadibúdka poškodená a má vylomené dvere. Zvolajú s ním, aby zistili, kto to urobil. Zajac sa prihlási a povie: to urobil medveď, ja som to videl, ja som pritom bol. Ako to, že si pritom bol? No šiel som okolo a v kadibúdke bol medveď. Zavolal na mňa, či plznem. Povedal som mu, že nie, a on si so mnou vytrel zadok. Zvieratka kadibúdku opravia, ale hneď na druhý deň je zase nejaká rozlámaná. Zvolajú teda zase s ním, aby zistili, kto to urobil. Prihlási sa líška a povie: to urobil medveď, ja som to videla, ja som pritom bola. Ako to, že si pritom bola? No išla som okolo a v kadibúdke bol medveď. Zavolal na mňa, či plznem. Povedala som mu, že nie, a on si so mnou vytrel zadok. Tretí deň je kadibúdka rozbitá, tento raz úplne na mraky. Znovu preto zvolajú s ním, prihlási sa Ježko a povie: to urobil medveď.